Takže vítame vás, vážení poslucháči, pri našom prvom podcaste v rámci kampane Sused. Témou dnešného podcastu je inklúzia ukrajinských utečencov na Slovensku a boj proti dezinformáciám. Hosťom dnešného podcastu je Lukáš Hrošovský, ktorému chceme poďakovať, že prijali ste naše pozvanie. Dobrý deň. Dobrý deň, ahojte. A teda pán Hrošovský je laureát ocenenia Biela vrana, organizátor vzdelávacích aktivít pre mládež a protifašistický aktivista. Aby sme boli konkrétnejší, tak je tiež zakladateľ organizácie SITEU, Slovakia's Interval Education and Volunteering. Taktiež je predseda organizácie ZIPSEM, Združenie informačných a poradeneckých centier mladých na Slovensku, mentor Trnavského mládežníckeho parlamentu, multiplikátor siete Eurodesk Slovensko a koordinátor projektu Trnavská klubovňa. A hneď začala by som aj tou prvou otázkou, ktorá znie, že vedeli by ste nám v skrátke predstaviť svoju prácu, čo sú jej kľúčové aspekty? Super, ďakujem za celé to vymenovanie toho naozaj, že veľa na čom pracujem. Keď takto počujem, tak si to vždy uvedomím, že fúha, je toho dosť. Dobre, každopádne je viacero oblastí a ja sa teda zameriavam od tej úplne že tej miestnej až na tú medzinárodnú úroveň. Že snažím sa byť na každej tej úrovni nejako aktívny a niekde ako keby pôsobiť v práci s mládežou. A keď začnem tú miestnu úroveň, tak to sú práve ten projekt Trnavská klubovňa, kde vytvárame bezpečný a zmysluplný priestor pre mladých ľudí. Na to, aby mohli prísť po škole, mať priestor, kde môžu tráviť voľný čas, kde nájdu podporu, kde nájdu spoločenské hry, komunitu, priateľstvo, ale kde môže prísť úplne že neorganizovaná mládež, individuálni mladí ľudia a práve na tomto mieste si nájdu nejakých svojich kamarátov a možno vytvoria nejakú komunitu. Keď sa pozrieme na tú regionálnu úroveň, tak je to ten mládežnícky parlament. To už je niečo, čo posúvame mladých ľudí v tom, aby sa zapájali do tej miestnej politiky, aby sa zaujímali o to, čo sa deje v ich vlastnom meste, a možno dávali nejaké návrhy, ako to mesto spraviť lepšie pre mladých ľudí. A potom tu máme nejakú možno národnú úroveň a to je práve to Združenie informačných a poradenských centier mladých, kedy v 2016 mňa zobrali pod krídla táto organizácia ako mladého chalana, ktorého vzdelávali v oblasti takej participácie a toho, čo znamená byť taký multiplikátor možno informácií pre mladých. A vďaka tomu aj tá organizácia, ktorú ste spomínali, SITEU, sa stala informačným centrom mladých a teda po nejakých rokoch skúsenosti som dostal možnosť byť predseda tejto strešnej organizácie. A potom tam je tá medzinárodná úroveň a tá začína od toho, že keď som bol na strednej škole, veľmi som chcel cestovať, tak s kamarátmi sme založili vlastné OZ-ko, aby sme mohli cestovať. Zapojili sme sa do Erasmus Plus projektu a v nejakom momente sme boli jedna z najväčších organizácií na Slovensku pre Erasmus Plus. A to teda znamenalo šírenie týchto informácií, aby mladí ľudia o tom vedeli, že môžu sa zapájať do takýchto medzinárodných projektov, zúčastňovať sa takýchto medzinárodných projektov a tým pádom participovať aj na tom európskom živote. Vy vlastne máte naozaj dlhý zoznam tých vašich aktivít. Ja by som sa konkrétne chcela spýtať, že ktorá vaša aktivita tak najviac prispieva k integrácii Ukrajincov na Slovensku? Super, tak to je práve tá miestna úroveň. To je práve to mesto Trnava, kde pôsobím, kde sú tie klubovne a kde sme vlastne v nejakom momente začali ten program klubovní prekladať, aby aj tá ukrajinská komunita mala možnosť vlastne vidieť, aké aktivity robíme. Či už to bolo na začiatku, kde sme sa snažili len to prekladať, alebo neskôr sme sa snažili prichádzať na aktivity, ktoré sa dejú v meste pre ukrajinskú komunitu, aby sme nám propagovali naše aktivity a aby títo mladí ľudia prichádzali k nám do klubovní. Poviem tak, že na začiatku sa nám to veľmi darilo v tom, že vlastne spojili sme sa s organizáciou Liga za duševné zdravie, ktoré práve v meste Trnava robilo aktivity pre ukrajinskú komunitu a využívali naše priestory týchto klubovní, aby sa tam robili aktivity a na to sa vlastne prepájalo. V momente, ale keď táto organizácia prestala mať podporu, tak vlastne strátili sme ten kontakt a teraz je to už len o tom, že sa raz ročne stretneme na Dni Ukrajiny v Trnave, kde propagujeme našu činnosť, ale nemáme tú spätnú väzbu, že tí ľudia prichádzajú potom k nám. V podstate k vám mohli v tú dobu, kedy to bolo také najviac populárne a v tých
prvotných rokoch, kedy sa začala vojna, tak v podstate vtedy sa mohli zapájať hoci kto vlastne z ukrajinskej komunity, že nemuseli ste sa nejak vlastne registrovať a podobne, že iba dojsť. A takto to je aj doteraz, a že my by sme boli radi, keby vlastne sa k nám pripájali a zapájali sa do tých aktivít, ale ja môžem povedať z môjho pohľadu, že vnímam, že už ako keby časť tej ukrajinskej komunity sa posunula niekde ďalej. Že buď sa asi vrátili na Ukrajinu, alebo sa posunuli možno niekde inde z toho mesta. A tá druhá časť už si vytvorila tú vlastnú komunitu, že už dostatočne dlho sú na Slovensku, aby si vytvorili nejaký svoj okruh komunity a už nepotrebujú tie naše klubovne na to, aby sa zapojili. A nerozmýšľali ste, že napríklad klubovňu nejak inak presmerovať, že už nejaké iné aktivity, alebo nejak vlastne pozmeniť, aby sa zase začala byť ako popularizovaná tá klubovňa medzi Ukrajincami? Skôr potrebovali by sme možno tam nejakú spoluprácu a tú spoluprácu tam ako keby nevidíme. Jedna vec je tá, že už mesto Trnava vytvorilo si svoju vlastnú vlastne takú sekciu, ktorá sa zaoberá práve ľuďmi, ktorí prichádzajú do mesta Trnavy zahraničnými. Volá sa to Connect TT. Takže Connect Trnava je to taký ako keby príklad pre celé Slovensko, ako vlastne vytvoriť také oddelenie integrácie cudzincov v meste Trnava. A na základe toho oni to majú podchytené a majú podchytené aj tie organizácie, ktoré pracujú s týmito ľuďmi v meste a poznajú tie organizácie. A že my sme taký ďalší subjekt, ktorý pracuje s mládežou, ale nerozmýšľame asi úplne nad tým meniť tú činnosť, lebo tá činnosť, ktorú robíme, zasahuje okolo 100-150 mladých ľudí týždenne na tých aktivitách a že my sme otvorení na to, aby tam prišla aj tá ukrajinská komunita. Ale že ak ten program pre nich nie je dostatočne zaujímavý, tak by sme potrebovali tú spätnú väzbu. A tú spätnú väzbu my nedostávame. Tým pádom to nechávame zatiaľ tak, lebo ako keby ten počet mladých ľudí, ktorí k nám prichádzajú, je vlastne dostatočný a že v nejakom momente jedna z tých troch klubovní je tak využívaná, že my vlastne už ani nepropagujeme veľmi jej činnosť, lebo my už dosahujeme vlastne ten strop. Že my už vlastne ani viac mladých ľudí tam chodiť nemôže, lebo my by sme to kapacitne nezvládli. Hej, že jedna klubovňa má 300 m štvorcových, ale dneska je práve piatok a vlastne príde tam viacero mladých ľudí, tak príde tam možno 50-60 a to je na tých 300 m štvorcových že veľmi dostatok. Hej? Keď sa rozprchnú medzi biliardom, kalčetom, pingpongom, spievaním karaoke, tancovaním, kreatívnymi workshopmi, kuchynkou a ešte máme boxovňu, tak akože je to dosť. Hej? Takže tam vnímame, že je možné tú ukrajinskú komunitu zapojiť a budeme veľmi radi, ale že v nejakom momente už ako keby aj dosahujeme tie kapacity. Tie ostatné klubovne zase nie sú tak úplne, jedna nie je úplne blízko mesta, že je v takej mestskej časti, ktorá je trošku vzdialená a tam zasahujeme takú dedinskú časť alebo takú mestskú časť, ktorá je skôr taká už dedina pri Trnave a tá jedna je v centre mesta, kde by sa vlastne mohli zapojiť, ale je to na ulici, kde sú stredné školy a vysokoškolský internát, takže znovu tam nie je úplne ten kontakt s tou komunitou. To, kde vidíme, že by sa mohli zapojiť, je do konca 2026 chceme vytvoriť najväčšiu, najmodernejšiu klubovňu pre mladých ľudí na Slovensku, ktorá bude v Trnave, bude to z lodných kontajnerov a tá klubovňa sa nachádza na sídlisku, kde tá ukrajinská komunita z začiatku bola a stále sa okolo toho sídliska hýbe. Tak tam by sme im práve tú klubovňu mohli priniesť vlastne bližšie a bolo by to pre nich možno teda atraktívnejšie neísť cez polku mesta, aby navštívili nejakú klubovňu. To znie ako dobrý návrh do budúcnosti a máte aj nejaké osobné skúsenosti s ukrajinskými utečencami? Určite mám. Keď nastala vojna, tak ja som ešte bol na Kysuciach a vlastne práve v meste Žilina sa našlo vlastne kemp Žilina, ktorý veľmi hneď vytvoril jeden podnikateľ žilinský, vytvoril vlastne vo svojej budove priestor, kde vlastne práve ubytovával všetkých tých ľudí, ktorí prišli na železničnú stanicu v Žiline. Proste nakúpil desiatky, myslím, že až stovky postelí, kde vlastne mohli prespať nejakú dobu, kým sa neposunuli niekde ďalej. Hej, takže on vytvoril vlastne celé poschodie, na to naviazal akože desiatky dobrovoľníkov vlastne v celej tej Žiline, aby zbierali veci, donesli potraviny. A vlastne ten kemp Žilina bol akože znovu, že príklad asi pre celé Slovensko, že ako v tom momente, keď nastala tá krízová situácia, kedy vlastne
títo ukrajinskí utečenci sa vlastne ako keby posúvali po celom tom Slovensku, tak vlastne tá Žilina ich zachytávala v tomto. Hej, a vytvorila im ten priestor a že podnikateľ, ktorý mohol tie priestory dať prenajať hociakej firme, tak on sa rozhodol proste, že nie, tieto poschodia proste venujem tým ľuďom, aby som im pomohol. A bol to veľmi úspešný projekt, myslím, že boli za to aj nejako ocenení nejakými organizáciami. A tam som sa s nimi vlastne stretol, že bol som presne ten, ktorý v našom lokálnom meste zbieral tie potraviny, zbieral tie veci, že v momente sme ako keby spustili zbierku v našom meste, aby som potom zobral auto a doviezol to tam. Druhá časť zbierky bola, že som to doviezol tu do Banskej Bystrice práve do záhrady a vlastne tam tiež zbierali takéto potreby a potom oni to už viezli nejakou veľkou dodávkou alebo kamionom až na hranice. To bola tá prvá časť a tá druhá časť už potom bola v tej spolupráci s Ligou za duševné zdravie, kde práve tie deti chodili k nám do klubovne, takže som sa s nimi stretával a tým sme motivovali aj jedno ukrajinské dievča, aby sa stala dobrovoľnička v tých našich klubovniach a dokým vlastne neodišla naspäť na Ukrajinu, tak bola dobrovoľnička. Takže bolo to tak rok a pol, že mali sme ju aspoň zapojenú ako takú osobu, ktorá nám vedela pritiahnuť trošku tú svoju komunitu. Že to bolo na tom skvelé. Ďakujeme, že niečo takéto robíte, lebo obidve sme vlastne z komunity Ukrajincov. Samozrejme, my sme sem prišli za iných okolností, ale aj tak si to veľmi ceníme. Lebo aj ja si pamätám tie prvotné dni, ako sme pomáhali a všetci sme sa vlastne takto zišli a naozaj to bolo krásne, ako vlastne ľudia spolupracovali v tom 2022 roku. Ale momentálne sme na tom tak, že čím je dlhšie vojna, tým viac ľudí už vlastne všímame, že sa menia vlastne ich názory. A teda ja by som sa chcela spýtať, že aké sú podľa vás tie najväčšie prekážky v snahe plynulú efektivitu integrácie Ukrajincov na Slovensku a ako by to vlastne bežný človek na Slovensku mohol prispieť k tomu, aby to bolo plynulejšie? To je ťažká otázka. Ja som sa nad týmto zamýšľal, lebo ja som už skúšal viacero vecí. Mne to v nejakom momente fungovalo a potom aj nefungovalo. Tá možno moja odpoveď je, že je dôležité to prepájanie tej komunity. Že keď sa vytvárajú tie komunitné aktivity, čo napríklad u nás v meste je ten Deň Ukrajiny, tak tam sa presne vieme stretnúť. Tam vieme ponúkať nejaké možnosti, kde sa práve táto ukrajinská komunita môže zapojiť, ale oni si sami už vytvorili tú komunitu. Že ja to vnímam, že majú takú styčnú osobu u nás v meste, ktorá je že veľmi aktívna, pre nich vytvára, proste nahráva nejaké videá na mobil a nahráva im, že ako spraviť toto, ako funguje tento úrad. Takže veľmi, veľmi super, že bola jednou organizáciou zamestnaná, aby sa o toto starala. Takže tá jedna organizácia sa o to stará. Potom práve mesto vytvorilo tú organizáciu Connect TT, kde vlastne tiež sa o túto integráciu zaujímajú. Všimol som si, že tento týždeň napríklad prebehlo také, že vzdelávanie slovenského jazyka. Že začali robiť ako keby kurzy, aby tí ľudia sa vedeli ešte lepšie začleniť a vedeli možno spisovnejšie rozprávať alebo aj písať po slovensky, lebo v nejakých momentoch je to potrebné. A je dôležité asi ako keby si uvedomiť, a to si možno už po tých rokoch, odkedy začala vojna, neuvedomujú ľudia, že toto sa môže stať aj nám. Že už nejakým spôsobom... Ja si pamätám ten moment. My sme mali práve víkendové školenie pre lídrov z celého Slovenska, keď nastala vojna. Zrazu sme tam boli 20 ľudia, takí lídri v oblasti práce s mládežou a mladížnického sektora. My sme boli na víkendovke a zrazu prišla táto informácia. My sme akože všetci ostali úplne že zdrvení. A my sme akože ale v tom momente začali vymýšľať stratégiu, ako pomôžeme. A že my sme z tej víkendovky niektorí odchádzali s tým, že už sme vedeli, že niektorí idú na ukrajinskú hranicu, niektorí budú robiť pre charitu a idú nejako inak pomáhať. A že to bol strašne silný moment. Ja by som bol rád, keby sa nám takéto akože silné momenty, že aj vracali, že už aby to neprišlo ako taká nejaká bežná vec pre nás. Lebo teraz už to, a poviem to tak, že politici nám to niektorí ako keby to degradujú tú situáciu tým, že povedia, že v Kieve vojna nie je, lebo tam je bežný život. Hej, napríklad. Ale proste, že a tí ľudia začínajú tomu veriť. Že už toľko, že už je to skoro 3 roky, hej, tak akože už začínajú tomu veriť, že vlastne to asi nie je až také zlé, keď už je to 3 roky a ešte stále to akože pokračuje a možno vidia, že už z Ukrajiny neodchádza až tak veľa ľudí, že už to ako keby tá vlna
prešla a už je to asi lepšie, lebo sa vracajú na Ukrajinu, tak strácajú možno taký ten pocit toho, že stále tá komunita potrebuje tú integráciu a potrebuje to začlenenie. A možno jedna dôležitá vec, ktorú tam vnímam, že my nevieme na takéto situácie reagovať. Že my ako štát nemáme nejaké veľmi stratégie na to, ako to robiť, tú integráciu. A v nejakom momente asi nastali aj veľké chyby. A ja vnímam tú chybu v tom, že vlastne ako sa ako keby ustupovalo v tých pravidlách. Že v nejakom momente možno obyvatelia Slovenska vnímajú, že to bolo nespravodlivé. Ale ja to nevnímam, že to bolo nespravodlivé. My sme nevedeli, čo robiť. Že my sme na túto situáciu neboli pripravení a v nejakom momente presne nastalo to, že zrazu chcete ísť do nejakej školy, tak potrebujete tam robiť nejaké prijímacie skúšky, niečo a zrazu ukrajinská komunita bola automaticky prijatá. A niektorí to vnímali, že a toto je nespravodlivé, že ja som musel prejsť nejaký proces, že to bola super integrácia, ale že vlastne tí ľudia to neprekúsli možno doteraz, že vlastne že boli takéto ako keby voči tomu ústupky a ja to vnímam, že toto je niečo, čo malo byť komunikované našimi politikmi a vysvetľované tými možno ľuďmi, ktorí to vedia vysvetliť lepšie, lebo tým to má zásah až do tohto momentu, kedy proste nastáva to rozdelené, že vy ste tí Ukrajinci a my sme tí Slováci, ktorí sme tu a vy ste len tí, ktorí prišli, lebo ste utekali pred vojnou. A toto vnímam ako veľmi nesprávne. Áno, ja si pamätám, asi každý si pamätá, hlavne z Ukrajincov, že aké ráno mal 24. februára a ja som si tiež všimla, lebo v podstate dá sa povedať, že patrím do obidvoch komunít, lebo bývam tu na Slovensku už pomerne dosť dlho. A je to dosť ťažké prijať informácie od Slovákov, ktorí v podstate nevedia, že čo sa deje na Ukrajine, pretože je to veľmi krásne, vidím veľa videí, vidím veľa proste vystúpení týchto politikov nemenovaných, ktorí vlastne vystupujú na Ukrajine. Nie je vojna, pretože ľudia bežne fungujú a podobne, lenže teraz si predstavte, že máte vojnu a ľudia prestanú fungovať, zavrú sa doma alebo v bunkri, ako by naša krajina by prekvítala vlastne ekonomicky. Inak by sme nevedeli fungovať. Samozrejme, život na Ukrajine nie je ľahký kvôli tomu, že môžete ísť do roboty alebo poslať dieťa vlastne do školy, do škôlky a je taký moment, že možno sa už nikdy v živote nevráti. Stačí spať doma alebo bežne ísť na nákup. A s týmto vlastne ľudia bývajú, vlastne žijú na Ukrajine, že musia žiť ďalej, ale zároveň veľmi nebezpečne, ale to veľa ľudí asi ani nepochopí, ak to sám nezažije. Takže rada by som sa vrátila k tej integrácii, o ktorej ste spomenuli a podľa mňa tam problém bol aj v tom, že nebolo to dostatočne dobre vykomunikované so Slovakmi. Nebolo im vysvetlené, prečo proste tým Ukrajincom musíme pomáhať niektorým a problém sa nachádzal aj tam, lebo potom máme tu aj dezinformácie o hoaxy, ktoré sú úplne nemajú nič spoločné s realitou, ktorá sa deje. No a vlastne máme ďalšiu otázku. Registrujete aj nejaké generačné rozdiely medzi názormi Slovákov na ukrajinských utečencov a ak áno, aké sú také, že najviac populárne? Určite áno. U mladých ľudí, tým, že práve nastala tá integrácia, že hneď školy sa otvorili pre týchto študentov, štát podporil to, aby sa integrovali do školského systému a vlastne z pozície mladých ľudí to bolo to, že ako keby hneď to prijali a podľa mňa, že začali hneď hľadať možnosť, ako sa možno skamarátiť s tými ľuďmi, ako im pomôcť tým mladým ľuďom, ktorí prišli do tých možno ich škôl a začali na ich školách fungovať. Aj tí vysokoškoláci boli asi najviac na to pripravení, lebo bežne majú Erasmus, kde proste prichádzajú medzinárodní študenti a vlastne integrujú ich do toho školského systému, aj keď možno občas tí Erasmáci majú nejakú svoju vlastnú komunitu, tí zahraniční a Slováci sú rozdelení, ale že nastavujú tam tie vysokoškolské aktivity, kde sa spájajú a kde sa prepájajú a spoznávajú a aj na tých prednáškach alebo cvikách proste sa stretnú a vlastne nejakým spôsobom to tak vnímajú. Možno tá stredná generácia, vnímam, že tam nastal ten bod, kedy vlastne na Slovensku, tým, že sme tak automobilová krajina, tak vlastne my v tých fabrikách potrebujeme zamestnancov,
a už tá integrácia samozrejme nastávala, lebo už aj pred vojnou sme mali nejakých Ukrajincov v tých fabrikách, Srbov a iných ľudí z iných krajín. Ale možno v tomto momente vlastne nastalo to, že potrebovali sme možno, aby sme vedeli integrovať týchto ľudí aj v tej Žiline, aj v tých krajských mestách, hľadať tie pracovné príležitosti. Hej, aby proste neboli doma, že aby sme ich teda zapojili do tej činnosti, lebo hej, keď ako keby človek má ostať doma, tak hej, že začne aj trošku ostávať také tej svojej bubline. Takže možno, aby išli mimo tú svoju bublinu a práve tá integrácia nastávala, tak tam nastával ten konflikt, ktorý nebol presne vysvetlený. Hej, že tam zrazu my sme videli to, že v školstve sa dialo, že na to, že školy prijali nejakých ukrajinských študentov, tak dostávali nejakú dotáciu, ktorá bola akože štedrejšia a zrazu ako keby zobralo sa tak ako biznis, že proste OK, zoberiem ukrajinského študenta a mám za to vlastne navyše peniaze. Hej, že to sa mi oplatí pre školu zobrať vlastne. Hej, a začal taký boj o tých študentov, aby čo najviac ako dokázali kapacitne prijať, tak aby prijali, aby proste vyplnili možno tú finančnú medzeru, ktorú mali tie školy. Hej, že veľa vecí je na Slovensku podfinancované a aj to školstvo a práve ako keby týmto si tie školy, tak som to vnímal z môjho pohľadu, že si zarábali alebo akože získavali tie peniaze pre to svoje školstvo. Hej, že tá integrácia tam neprebiehala tak, ako to možno malo byť nastavené, ale išlo skôr o to, že za to, že zoberieme tých študentov, tak vlastne získame financie. A takto to možno ako keby bolo chybne komunikované aj pri tých pracovných miestach. Že keby tí ľudia zrazu tie pracovné miesta obsadili títo utečenci z Ukrajiny a vlastne Slováci boli takí, že a kde máme my robiť? Hej, ale dovtedy oni nechceli robiť. Hej, že dovtedy im bolo, že robiť vo fabrike a vyrábať nejaké auta, to nie. To my chceme nejakú lepšiu prácu. A v momente, keď tie miesta obsadili ukrajinské účastníci, tak nastala presne tie dezinformácie, že oni nám vlastne berú prácu, že my teraz nemáme kde pracovať. Hej, tak tam vidím práve ten generačný rozdiel, že tá stredná komunita a potom je tu až tá staršia komunita tých dôchodcov, ktorí vlastne začali veriť tým politikom a začali veriť možno tým ako keby dezinformáciám a hoaxom ohľadne celej tej vojny a vlastne ako keby oni majú ten spomienkový optimizmus. Takže oni si vlastne uvedomili, aké to bolo, keď sme pred 89. Boli súčasťou Sovietskeho zväzu a proste, že ako nás oslobodili a neviem čo všetko. Hej, a vlastne kvázi začali sa vlastne prikláňať viac na stranu Ruska ako na stranu Ukrajiny a tam tým pádom tá integrácia je veľmi náročná. Hej, že kvázi keď tí ľudia veria v to, že proste Rusko je na dobrej strane, tak akože je ťažké potom vysvetliť tým ľuďom, že proste my tu máme proste ľudí, ktorí naozaj museli pred tou vojnou utiesť a poďme ich integrovať, keď nemajú ako keby pred sebou taký ten múr a proste nevidia za ten múr toho, že proste ako keby poďme hľadať tú cestu. A vlastne aj my to si vidíme aj rozumieme vlastne pri komunikácii, že moji spolužiaci Slováci úplne sú otvorení k Ukrajincom. Potom tá staršia generácia závisí takisto od ľudí vlastne, či sú otvorení, či sú menej otvorení a už tie dôchodcovia sú naozaj v tej vlastne svojej bublinke žijú. A stalo sa mi zopárkrát, že dostala som do takej nemoc peknej situácie, že som Ukrajinka, ale chcem dúfať, že kedy si to sa zmení. Tak ja vlastne mám ešte viac skúseností s staršou generáciou. A môj otec ako vždy hovorí, ja mám pocit, že to nie je iba vlastne tu na Slovensku problém so staršou komunitou, ale vo všeobecnosti v tých postsovietských krajinách, keďže, jak môj otec vždy vravieva mi, že ten starší človek si pamätá z tých 365 dní iba jeden ten krásny deň, keď bol komunizmus, ale to, že kedy stali za toaleťakmi, so šitmi, banánmi a podobné maličkosti, čo máme bežne v obchode, tak to už vlastne zabudli. A v podstate teraz sme prebrali to, že či je citeľný ten rozdiel vekový a ja mám vlastne na vás otázku, že či v regiónoch
sú odlišné tie vlastne názory na Slovensku, keďže vy ste z Kisúc a presťahovali ste sa do Trnavy a či to je citeľné, lebo v podstate aj na východe Slovenska som sa stretla ešte s horšími názormi, ako napríklad bližšie k západu, Bratislava a podobne. Určite áno, tam ten rozdiel samozrejme je, že ten východ Slovenska to zažil najviac, hej, že je tam tá hranica, takže zažil si to úplne ako keby naozaj, že veľmi aktívne a že proste keby niektorí tí ľudia sa zapojili a samozrejme chodili autami, rozvážali tých ľudí, pomáhali, tak ale postupom času, hej, že to upadlo, samozrejme. A samozrejme viac na západ a Bratislava a ten bratislavský kraj, Trnavský kraj, ale možno aj Žilinský, aj všetky tie kraje, kde sú vlastne tie automobilky, tak tam tí ľudia sú oveľa viac ako keby otvorenejší, povedzme, lebo práve v tých automobilkách a v tých fabrikách začína už robiť aj iná komunita ako Slovákov. Hello, proste my nemáme dostatok tých Slovákov, lebo Slováci odchádzajú viac do západnejších krajín, takže tak sa to nejako postupne posúva tá migrácia ľudí. Takže ako keby my Slovensko naplňame práve v tých fabrikách už ľuďmi z iných krajín, ktorí sú ochotní pracovať za ten slovenský plat, ten slovenský plat možno tým Slovákom nestačí a preto idú na západ. Čo je ako keby prirodzené, hej, že to nie je nič zlé, ako keby tá migrácia za prácou, ale tým pádom to zasahuje tie regióny, hej, kde na východe nemáme možno až tak silné tie fabriky, kde by práve títo migranti vlastne pracovali, až západ vlastne Slovenska, streda západ Slovenska, kde už tých fabrik je viac. Hej, a práve sú to tie mestá, ako je Trnava, Bratislava, Žilina, ale aj Nitra, kde proste v tých automobilkách pracujú práve títo ľudia. Myslíte si, že vlastne toto je ovplyvnenie, že napríklad na východe, neviem, ja som aspoň takto na vlastnej koži zaznamenala, že na východe sú ľudia náchylnejší k dezinformáciám, ale zároveň som trošku prekvapená, keďže sú bližšie k Ukrajine a ja poznám veľa, lebo ja som z Užhorodu, takže bolo bežné pre mňa počuť maďarčinu, slovenčinu, mali sme kopec vlastne Slovákov, ktorí chodili nakupovať do Užhorodu, ale zrazu oni sú proti nám, zrazu počujem od nich, že my sme si za to mohli, nás prišli zachraňovať. Myslíte si, že čím to môže byť spôsobené, že na východe? Že berme to tak, že na východe ešte stále ako keby my sme nepoňali dobre integráciu rómskej komunity. Hej, že berme to tak, že my ešte toto nemáme zvládnuté a zrazu prišiel nejaký bod, že integrácia ukrajinských utečencov. Hej, a že tí ľudia na východe ešte stále majú problém možno s týmto a hľadajú stále riešenia a hľadajú nejaké procesy a to už trvá až dosť rokov, kedy ešte stále sme neprišli na tie procesy, ako integrovať tú rómskú komunitu. A teraz zrazu prišiel možno ten ďalší bod, že ako integrovať tú ukrajinskú komunitu. Hej? A tí ľudia ako keby, keď nemajú poňať tu jeden problém nejaký, tak nevedia sa ako keby prijať ešte ten ďalší a spraviť. Čo už ten stred a západ Slovenska už mal o mnoho viac poňatý. Hej, takže ten východ preto ostal v tomto, že áno, je to na tej hranici, ale zase tam je ešte ten väčší problém, že na tom strede a západe Slovenska ten problém nie je až tak vypuklý, ako práve ten východ Slovenska. Takže pozreli sme na regionálne rozdiely, pozreli sme na vekové rozdiely v názoroch na vojnu a na vlastne ukrajinských utečencov a teraz rada by som vás spýtala, že zaznamenali ste možno aj v svojom okolí zmenu názorov na vojnu v dôsledku jej dlhého trvania. Ja som v tej komunite aktívnych ľudí, komunite aktivistov a ako keby, ja to vnímam tak, že som v tej nejakej svojej bubline a že asi ako keby v mojom okolí som to ani nezaznamenal. Lebo som v komunite ľudí, ktorí sú naozaj odhodlaní proste pomáhať, som v komunite ľudí, ktorí sú odhodlaní proste pracovať s témou integrácie. Je to proste nejaká taká tá moja neziskovková bublina, taká mimovládková, čo teraz je, keď to nesprávne slovo, hej, byť mimovládkar, tak to je taká tá bublina toho, že my sme pripravení. Hej, že my sme naozaj že odhodlaní, my máme srdcia otvorené na to, aby sme presne s touto témou pracovali. Takže to moje okolie nevnímam, že by nejako zmenilo ten názor. Na druhú stranu, ako keby zasahujú ma tie ostatné komunity okolo, nie tej mojej bubliny, ale trošku mimo tej mojej bubliny. A tá zmena, ako sme to už
nazvali, že prichádza potom, ako nastávajú tie vyhlásenia politikov. Hej, ako keby, ako oni formujú tú spoločnosť, ako šíria proste tie dezinformácie. A potom máme tu proste naozaj, že ruský vplyv tých všelijakých dezinformačných webov a médií a tieto vlastne menia ten náhľad ľudí na túto tému. A možno ešte taká otázka, zaznamenali ste zmenu, že niekto bol na tú vojnu pozeral, že Rusi robia tú dobrú vec a potom si ten názor zmenili? Toto neviem. Toto ako keby asi nevnímam, že ja som asi nemal vo svojej nejakej bubline ľudí, ktorí by naozaj boli na ruskej strane, že asi ako keby sa to nejako vyprofilovalo, že môžem škaredo povedať, že ja naozaj tiež filtrujem tých ľudí, ktorých mám na Facebooku a Instagrame a keď vidím, že zdieľajú nejaké takéto veci, tak to proste pre mňa je, že OK, super, že sa poznáme, super, že sme sa kamarátili, ale proste toto je moja akože hrubá čiara, že toto, kto ja nejdem, hej, že proste vysvetľovať nejaké základné veci, ktoré sú proste dané, že naozaj tá vojna tam je, naozaj, že proste vnímam, že je veľmi správne a držím palce Ukrajine, aby bojovala a aby sa nevzdala, lebo proste potom my budeme mať Slovensko ako keby Rusko ako suseda a to potom môžeme byť ďalší. Hej? A tie mocenské vplyvy môžu pokračovať po celej Európe, aj keď sme v NATO. Takže asi nemám taký ako keby priamy príklad toho, že niekto by sa tak správne obrátil. Na druhú stranu možno ako keby na začiatku sme boli tí aktivisti, tí veľmi aktívni, ktorí pomáhali. Postupom času sa vlastne našlo viac ľudí, ktorí sú ochotní nejako tak čiastočne pomaličky pomáhať, možno každý mesiac, že prispievať na nejaké veci. Na začiatku to bolo o tom, že nastala vojna a všetci sme prispeli nejakou sumou, vecami, potravinami, lebo to bolo proste potrebné. A odstupom času vlastne možno tí ľudia, ktorí na začiatku neprispievali, alebo akože prispeli na začiatku nejakú väčšiu sumu, potom prestali prispievať, tak teraz sa možno vrátili len k tomu, aby sa pomáhalo nejako čiastočne každý mesiac. Že ako keby tam tie organizácie tiež začali robiť už také tie aktivity, také tie pravidelné. Na základe toho už vlastne prišlo k tomu, že tí ľudia začali podporovať. Ako ste spomínali, že vlastne vy filtrujete tých ľudí. Ja sa taktiež snažím a podľa mňa viacerí ľudia, ktorí nás sledujú na našom Instagrame, našu kampaň, tak sa snažia vlastne filtrovať to svoje okolie od podobných ľudí alebo opačných názorov, ale bohužiaľ nie vždy je to tak, ako si to predstavujeme a nie úplne od všetkých sa môžeme odvrátiť alebo prestať komunikovať. Napríklad, keď ste na nejakej vianočnej večeri s rodinou a musíte mať jedného člena rodiny, ktorý má úplne iný názor. Tak vedeli by ste nám poradiť, že ako vlastne bojovať alebo ako pristupovať k človeku, ktorý verí k tým dezinformáciám, že ako vy vlastne komunikujete s takýmito ľuďmi? Snažím sa neotvárať tie témy. Snažím sa týmto témam vyhýbať. V momente, keď prídu tie témy, tak ja to vnímam tak, že tí ľudia potrebujú vypočuť. Ja si tých ľudí vypočujem a potom ako keby dávam ten môj názor a som rád, keď si oni mňa vypočujú. Niekedy tam nastáva ten konflikt, že niekedy, keď počúvam ja toho človeka, tak už mám takú chuť mu do toho vstúpiť, že a toto hovoríš nesprávne, toto si proste uveril nejakému hoaxu, ktorý sa proste šíril, toto vôbec nie je pravda. Ale snažím sa byť pokojný, aby som presne neukázal, že ako keby v sebe možno ten hnev toho, že som nahnevaný na to, že uveril, že proste nevedel rozlíšiť. Lebo to je problém spoločnosti. Že máme ako keby tá mediálna gramotnosť, hej, že všetko to prišlo veľmi rýchlo a že nie sme úplne naučení na tú mediálnu gramotnosť a to potrebujeme ešte šíriť po celom Slovensku, aby ľudia vedeli to rozlišovať, hej, že čo je pravda a čo nie je úplne pravda a čo je naozaj veľmi prekrútené až úplne že zmanipulované, aby to nejako pôsobilo na spoločnosť. Ale toto je práve tá oblasť, že snažiť sa vypočuť, potom tomu človeku ako keby ukázať ten svoj názor, ale ho poprosiť o to, aby si ťa vypočul, aby si vás vypočul a vlastne skúsil nad tým porozmýšľať. Ja nemám potrebu, ako keby, keď sa otvorí táto téma, nikoho presviečať. To nie je úplne môj zámer, aby som teraz dal do toho
veľmi veľa energie na to, aby som niekoho presvedčil. Skôr pre mňa ten zámer je povedať ten môj názor, skúste sa nad tým zamyslieť a ja tú väčšiu energiu dávam do toho, aby sa realizovali workshopy po školách, po základných, po stredných, a aby sme s touto témou pracovali a aby sme vedeli mladých ľudí učiť tú mediálnu gramotnosť, to kritické myslenie, lebo je to náročnejšie tých starších ľudí toto naučiť. Lebo oni to nezažili. Oni proste zažili pred 89. nejaký jeden smer tých správnych informácií a potom to bol nejaký odboj tých ľudí, ktorí nám dávali tie nesprávne informácie, ale to boli práve tie správne informácie. Potom nastala tá zmena, ale stále tá politika mala vplyv na to, aké informácie sa šíria. A máme tu 2025 rok a stále tu máme politikov, ktorí vplývajú na to, aké informácie sa šíria. A máme tu proste médiá, ktoré sú vlastnené ľuďmi zo zahraničia, ktorí ovplyvňujú to verejnú mienku na Slovensku. Keď sa vrátime vlastne k tým workshopom, ktoré ste robíte na základných stredných školách, tak ako vlastne učíte žiakov, študentov rozpoznávať tie dezinformácie, hoaxy, aké máte triky, tipy na toto? Sú to workshopy, ktoré trvajú od 45 do 90 minút. Je dôležité, aby sme mladým ľuďom ukázali ten článok, ktorý naozaj má tie všetky aspekty, ktoré by mal mať. Či už ako keby autora, zdroj, nie sú tam nejako prekrúcané tie informácie, vieme si tie informácie overiť a potom im ukážeme nejaký článok, nejakú informáciu, kde práve to je zreteľné, že tam sa ovplyvňuje v tom článku. A je dôležité ako keby to robiť čo najpraktickejšie. Že nehovoriť o teoretickou rovinou, že toto je dezinformácia, toto je hoax, toto je mizinformácia, toto je manipulácia, ale že ísť naozaj do praktických vecí, ukázať im, ako tie médiá fungujú. A veľmi sa mi páči, že máme spoluprácu s nejakými aj médiami, že robíme víkendové vzdelávania, že práve budúci víkend budeme znovu školiť ďalších lektorov tohto kritického myslenia a my do toho ešte zapájame aj tému vyjadrovania sa bez nenávisti. Že ako keby nielen to kritické myslenie, nielen tá mediálna gramotnosť, boj možno proti tým dezinformáciám, hoaxom, mizinformáciám, manipulácii, ale to, aby mladých ľudí sme učili, že je fajn kritizovať, možno dávať spätnú väzbu, ale nie šíriť nenávisť. Že to je také niečo, čo naozaj nastáva potom, ako si tí mladí ľudia prečítajú tú dezinformáciu, ten hoax, tak tam sa v nich formuje tá nenávisť voči niečomu, voči nejakej komunite a potom to môže pokračovať ďalej. A potom tu máme za posledné roky aj nejaké útoky na komunity. Tragické útoky, ktoré nastali aj na Slovensku. Takže toto je ten základ. Mediálna gramotnosť, kritické myslenie, ako to robíme, praktické workshopy, vysvetľovať mladým ľuďom, čo naozaj, že je pravda. A nie je o tom, že teraz im akože tlačíme kaleraby do hlavy, že len toto je pravda, len toto médium je pravda, ale že skúste si to overiť. Skúste si pozrieť, kto je autor, aké články napísal. Skúste si pozrieť, kedy to bolo napísané. Skúste si pozrieť zdroj. Lebo pri tých dezinformačných weboch tie zdroje sú nejaké zahraničné a keď si pozriete zahraničné zdroje, tak sa dostanete k tomu, že to bolo napísané v Rusku. A že ako keby už v tom momente je to pre mňa, že výkričník, že ak to bolo napísané v Rusku, Rusko nie je demokratická krajina, ktorá by dovolovala takéto akože informácie šíriť. V tom momente už mi to je jasné, že je tam vplyv proste ruskej vlády na to, aby sa takéto informácie šírili. A sú tu proste subjekty na Slovensku, ktoré len tie články prekladajú do slovenčiny a šíria ich po webe a sú zdierané. A potom sú tu ľudia na Slovensku, ktorí sú práve takí tí platení troli zo zahraničia, aby proste šírili tieto informácie, aby možno komentovali a vlastne zvyšovali dosah týchto príspevkov. Toto tu proste je. Toto je proste realita. Sme naozaj pod palbou ruského vplyvu
a manipulácie na Slovensku a tí mladí ľudia to potrebujú vidieť prakticky, čo to znamená. A môžu potom tí mladí ľudia pracovať aj so svojimi rodičmi s touto témou. Naozaj, že poznám pozitívne príklady toho, kedy tí mladí ľudia, ktorých sme odškolili, prichádzajú domov a nie, že by sa hádali s rodičmi, ale postupne ich učia to, ako rozlišovať tie informácie a vďaka tomu aj tí rodičia menia názor. Ako tak počúvame, tak je naozaj úžasné, že čo robíte. Že v podstate takým mierovým spôsobom prinášate vzdelanie na Slovensko, čo je veľmi úžasné, lebo zvyčajne rodičia majú problém počúvať svoje deti. Veď ty si ešte to nezažil, veď ty ešte nič nevieš. Keď budeš v mojom veku, vtedy pochopíš. Takže je to pekné, že takto vlastne meníte názor aspoň tej mladej generácie. Ja mám na vás teda z dnešného podcastu poslednú otázku a tá znie, ako podporiť dialog medzi dvoma odlišnými názorovými skupinami, aby sme prispeli k zmierneniu polarizácie v spoločnosti. Toto je veľmi dobrá čerešnička nakoniec. Ja to vnímam, že ako ste to pomenovali, že tým mierovým spôsobom podpora toho je, aby tí ľudia sa rozprávali medzi sebou. Aby nežili v tej svojej vlastnej bubline tá jedna komunita, druhá komunita a vytvárala sa tá bariéra medzi nimi. Že vnímam to, že je dôležitý dialog a pochopenie. Nie je to, že aby sa navzájom obviňovali, že ty veríš tomu a ty veríš tomu a ty si proamerický a ty si proruský, ale že hľadali tie spojenia. Hľadali tie body, kde máme vlastne podobný názor a od tohto sa môj názor posúva na tú stranu a od tohto bodu sa posúva na tú stranu. Ale bavme sa o tom bode, kde ešte stále sme na rovnakej úrovni. To, že už kde sa posúvame, tak to je to, čo nás proste odlišuje a to je to, čo si môžeme obidve strany sa posúvať k tomu bodu, kde sme sa ako keby stretli a mierovo komunikáciou, argumentami sa vlastne ako keby to obidve strany sa zmierňovali. Ale v momente, keď proste sa práve, že nebudeme spolu rozprávať, keď budeme žiť stále v tej bubline, tak sa to bude práve, že oddialovať a potom presne nastáva to, že sú nejaké proruské protesty a potom proukrajinské protesty. Hej. Buďme ešte radi, že na Slovensku tých proruských je veľmi málo, tých proukrajinských teším sa, že v uliciach je viac a viac a aj teraz tá téma toho, že sme naozaj Európania, sme integrálnou súčasťou NATO a že včera tie protesty znovu začali a že 15 000 ľudí prišlo do Košíc. A ja sa teším, že dneska v tých uliciach, v tých slovenských všetkých mestách budem vidieť tie tisíce ľudí. Ja teda úprimne školím, takže nebudem sa môcť zúčastniť, ale už sa len teším na to, ako tí ľudia sa postavia do ulic. Ale preto, aby sme práve túto situáciu zmierňovali. Aby sme ukázali tým politikom, ktorí rozdielujú tú spoločnosť, že toto nie je správne. Stretnúť sa s ruským prezidentom? Vážne? V tejto situácii? Potom niekto vyhlási, že mali by sme sa zamýšľať nad členstvom v Európskej únii a v NATO? V tejto situácii? Vážne? Hej, že ja som teda na tej strane toho, že postavme sa do tých ulic a ukážeme tým politikom, ktorí toto hlásajú, že toto nie je Slovensko. Že aj keď vyšli prieskumy, že veľa percent Slovákov verí tým ruským vplyvovým médiám a tomu, že Rusko je na dobrej strane, to je tá stredná a možno staršia generácia. A potom sú tu mladí ľudia, ktorí sú tiež veľmi ovplyvnení a tam potrebujeme robiť tie workshopy, ale že to zmierňovanie spoločnosti je práve v tom, že sa postavíme za tie naše hodnoty. Za tie naozaj kľúčové hodnoty, ktoré sú dôležité pre Slovensko a že aj tá občianská spoločnosť, aj tí aktívni mladí ľudia, ktorí aj ako začala vojna boli aktívni, aj v tom priebehu sú aktívni, tak aj teraz by mali byť aktívni. Nebáť sa, nenechať sa zastrašiť, lebo tento týždeň už začal ten bod, že toho zastrašovania. Hej? A máme tu niečo, že Siska sleduje možno naše e-maily, naše telefóny, hej, možno nás odpočúva za to, že sme aktivisti. Tohto sa nebojme. A že ja na záver dám možno takú tú motiváciu do toho, že aj v roku 2018
18, 19, 20. Ja na tých Kisuciach, keď som videl, že sa radikalizujú mladí ľudia, som sa rozhodol s mojimi kolegami, kamarátmi robiť workshopy, rozprávať o tejto téme na tých Kisuciach, rozprávať o téme, ako prebieha tá nenávisť na internete, ako možno bojovať proti tým radikálom, extrémistom a potom v tom 2020 sme sa odvolali postaviť na námestie. A ja to neľutujem. Akože ľutujem niektoré body, ktoré, keď som bol mladší, tak som trošku nerozmýšľal nad niektorými mojimi rozhodnutiami. Ale potom ten moment 2023, keď som sa postavil na to pódium, prevzal som ocenenie Biela vrana a vlastne uvedomil som si, že za čo som bojoval, aj keď ma to stálo nejakú energiu, možno ja som mal v tom momente strach, ale neľutujem, že som sa v 2020 postavil na námestie proti extrémizmu a proti nenávisti. Aj na Kisuciach, v regióne, kde ten región je naozaj veľmi ovplyvnený dezinformácií, manipuláciou a kde vlastne tá komunita, povedzme, že tá komunita naozaj tých Kisúc, tí ľudia sú medzi tými horami, tak tam možno tá integrácia je náročnejšia a možno aj to, čomu veria, že veria takým tým silným lídrom, ktorí vedia silno niečo presadiť, ale nie lídrom, ktorí šíria tú pravdu. Ďakujeme krásne. Ešte som sa vás chcela teda poprosiť, aby ste nejakú motiváciu povedali pre tých mladých, ktorí vlastne sú proti dnešnej vláde a to, ako vlastne koná a tieto stretnutia s nemenovaným prezidentom z tretej krajiny, ale myslím si, že táto odpoveď bola veľmi pekná a motivačná pre všetkých, ktorí presne sa zhodujú s vašim názorom a nepodporujú takéto momentálne kroky. Ja by som sa chcela poďakovať, že ste vlastne prišli a že ste s nami natočili tento podcast. Chceli by ste ešte niečo na záver povedať? Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Bolo to veľmi príjemné. Verím, že to bolo prínosné a že ak ste dopočúvali až do tohto momentu, poslucháči, tak naozaj obrovská vďaka. Za to nevzdávajte sa, bojujme na tej správnej strane dejín a možno ako tento týždeň prebehla tá informácia, že o tomto momente sa budeme učiť v učebniciach, alebo o tomto sa budú učiť naše deti v učebniciach, tak naozaj postavme sa na tú správnu stranu dejín a na tú správnu stranu histórie a tých hodnôt Slovenska. Ďakujeme. Pekne povedané. Tak, milí posluchači, náš podcast prišiel ku koncu. Ďakujeme, že ste si ho vypočuli až do konca a dúfame, že vám priniesol nejaké nové informácie a uvidíme sa na budúce. Dovidenia.